Rozhodla sa zasvetiť svoj život chudobným. Počula Boží hlas. Povedal mi, že musím slúžiť najchudobnejším. A napriek nevôli druhých. Ste kresťanská učiteľka. Nech vás tu nechce. A vlastným pochybnostiam. Mala pocit, že ju Boh opustil. Šírila vieru a lásku. Človek sa divi, kde vzala tú odvahu. Chcem naďalej slúžiť chudobným a podriadiť sa vo všetkom tvojej vôli. Spoznajte život matky Terezy v pondelok o 20:00 na Doma.